Prajem príjemný dobrý deň všetkým, ktorí prijali naše pozvanie. Mesto Nová Baňa a jeho okolie je rodiskom a pôsobiskom mnohých významných osobností spoločenského, kultúrneho a politického života. Prostredníctvom špeciálneho banéru na webovej stránke mesta Nová Baňa sa môžete oboznámiť so spoločenským prínosom našich významných osobností s radou súčasníkov, ale aj s radou osobností z bližšej alebo vzdialenejšej minulosti, ktorí spolu vytvárali kultúrne a spoločensky významné dielo. Viacerí z nich súhlasili, že sa vrátia do svojho rodiska, respektíve pôsobiska, a oboznámia spoluobčanov o svojej životnej púti a úspechoch. Vítam veľmi srdečne medzi nami pána inžiniera Pavla Petrecha, jednu z ďalších osobností mesta Nová Baňa. Vítam autora myšlienky, doktora Mariana Boču. Tiež vítam pána Branislava Jaďuďa, primátora mesta, aj s manželkou. A tiež všetkých, ktorí prijali naše pozvanie na stretnutie s osobnosťou mesta. Na úvod poprosím pána doktora Boču, aby nám trošku predstavil pána inžiniera Petrecha. Nech sa páči. Ďakujem. Pán inžinier je jeden z rekordérov. Vo svojej funkcii vydržal dlhšie než ktorýkoľvek náš prezident. To už vyjde potom z ďalšieho, čo budem hovoriť. Takže jeho dráha, o ktorej vlastne hovoríme a prečo sa stala osobnosťou mesta, ide o odbornú dráhu. Začala štúdium strojného inžiniera, ktorého ukončil na Strojníckej fakulte SVŠ v Bratislave. Ale predtým bol aj učeň, automechanik v Košiciach, potom bol majster ČSAD v Martine, konštruktér v Slovenských závodoch technického skla, kde postupne sa stal vedúcim oddelenia, vedúcim prevádzky, neskôr riaditeľom závodu SZTS, čo je to isté v Novej Bani. Potom bol podnikový riaditeľ toho istého podniku v Bratislave, riaditeľ organizačnej zložky Tatrasklo a nakoniec riaditeľom Izomatu štátny podnik Nová Baňa. Všem ten podnik bol potom aj, myslím, sprivatizovaný a tam ste boli ešte tiež riaditeľom. Takže suma sumárom je to 20, koľko rokov? 7 rokov riaditeľoval. A o tom bude nám dneska vyprávať, jak za jakých okolností a čo sa s podnikom dialo. Má rôzne podnikové a rezortné vyznamenania, ktoré sú lokálne aj celoslovenské. Jeho význam z hľadiska toho, že pôsobil aj v Bratislave, aj v Novej Bani hodnotíme ako celoslovenský a vzťah Novej Bani je, keďže nie je rodákom, takže bolo to pôsobisko v Novej Bani a preto tam patrí. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Všetkým som rád, že ste prišli. Rád vás vidím, aj vy mňa. Dovolte úvodom, aby som si spomenul na mojich bývalých spolupracovníkov, ktorí budovali fabriku v ťažkých podmienkách. Mnohí z nich položili životy tam. Mnohí sú už v sklárskom nebi. Hore. Tak dovolte, aby sme na ich počesť túto sviečku zapálili a spomenuli si na nich, na ich poctivú robotu. Môžeme im aj zatlieskať. Napríklad. Pán doktor Boča je autorom tejto myšlienky. A teraz rozprávaj, mám časové obmedzené hodinu, bác. A stačí, musím poslúchať ako vždy. A to už nadstáva tá hodina. Nadstáva, vediem. A som požiadal môjho syna Jarka, aby ma strážil zo zdravotného hľadiska, lebo viete, všetko, čo sa môže stať. A Katka, dcéra, bude strážiť, aby som škaredo nerozprával, aby som pekne rozprával, dobre? No, lebo sem tam sa to slovo, viete, fabrická reč je iná, ako je normálna. Fabrická reč je krutá, tvrdá a rovná. To nie je tie fajnové reči, čo rozprávajú politici.
Som z 8 detí. Ako 5. chlapec som mal 5 kg, keď som sa narodil. Mamka domáca, otec strojný zámočník, v Dubnici robil cez vojnu, majiteľ pily. Na Bošáci som sa narodil, majiteľ pily ručnej. Čiže nemajú zmeniť. Aj to bol majetok. Dobre. Odtiaľ sme sa presťahovali do Dolnej Sieči a potom som prešiel to, jak spomínal doktor Boča. Spomeniem si na vojnu. Nás tam bolo 100 vojakov v Aši. Sme kresli na planžety ciele, ktoré lietali dookola v nemeckom, západnom, východnom a tak ďalej, pri radaroch. Mal som kamaráta, ktorý zakreslil za minútu 16 cieľov. Opačne sa písali čísla, viete, možno ste to niekde videli. Ja maturant, my boli 4 maturanti. Dostok, 4 len 4. Ja som nevedel zakresliť len 9, on 16. Slávny maturant. Som si myslel, ja ho musím prekonať. Nedokázal som ho. Jeho zamestnanie bolo krmiť vepšu. Tu chcem zvýrazniť tú múdrosť obyčajného človeka. Viete, mnohokrát si myslí, že má titul, preto aj zamestnanie už nie je nad neho. A nedaj Boh ešte, keď má nejakú funkciu. Skôr som začal sa pričokávať niekedy v 60. rokoch. Robil som 7 rokov konštruktéra, potom som robil v Dubravke 10 rokov vedúceho oddelenia a vedúceho prevádzky. Tam sme vyrábali takéto sklenené rúry od priemeru 34 mm do priemeru 150 mm. Dlhé rúry, 3-metrové, kolena, skrátka Simax, vynikajúci materiál. Dodávali sme do vtedajšieho Sovietskeho zväzu za 10 miliónov za 10 miliónov rublov vtedy a stále sa tam dodávalo. Skrátka, robota ma veľmi bavila s robotníkmi. Do dnešného dňa sa s nimi stretávam v Stupave. Záhoráci sú zvláštna kasta ľudí. Jeden vtip vám poviem. Záhorák sedí v kuchyni, má nalatého toho kyselého vína. Páče, ja sem to viedzem. Sused mu chodí za ženou. A žena hovorí, ty si to viedzem, ale on to ví. A jeden vynadal svojej manželke, že je sliepka. Záhora. Ona sa tak nahnevala, odstavilo ho mesiac, nič, stravu mu nedala, skrátka, že po mesiaci hovorí, jak sa s ňou udobriť. Tak rozmýšľať a začala jej hovoriť, hrabienka ze dvora. Doteraz sa s tými záhorákmi stretávam na chate. Neviem, prečo druhých nevolajú. Tých riaditeľov a tých vedúcich a tak ďalej. Rád medzi tých chodím, minulý týždeň som pochoval môjho ekonomického námestníka, ktorý tiež tam chodil, mal 97 rokov. Taký človek. Mysel. Funguje všetko. Fantastické. Každý deň hodinu sa kruto prechádzal. Čiže tam som skončil v Dubravke ako vedúci prevádzky. Patrili sme medzi najlepšie brajné zástavy a všetko. Ja som to vedel. Ľudia, spieval som s tými záhorákmi po nociach. Nová baňa. Jak vznikali závody? Starý závod, ktorý bol, vyrábala sa tam čadičová vatáž, pamätáte, niektorí si tam boli, a dlaždice. Samozrejme, niekedy v 53. 4. roku bol záujem postaviť nový závod. Dať ľuďom robotu, obživu. Došla pani súdružka, pardon. Dajte pozor na mňa, ľudvo. Súdružka ministerská Macháčová Dostálová z Prahy, na výročnú čerskú schodu strany, a hovorila teda, že stáva sa nový závod v Čechách, pri Mariánskych Lázniach a že tam sa budú vyrábať dlaždice, aby pokryli potreby. A Hlaváč, Starky, možno niektorí si spomínate na neho, keď po každej schôdzi sa diskutovalo. Aj stranici, aj nestranici, kedy sa spoločne vždycky. No. A pri tých debatách Hlaváč hovorí, Kristušárnejke, keď v Čechách, tak aj na Slovensku. Ja som partizán a keď to neurobíš, ja ťa chytím a strčím ťa do pece. To je ministerke.
Za týždeň si zavolal a povieš mi, či tú fabriku postavíš tu alebo nie. Za týždeň volá Sodru Hlaváču, dá sem pokyn na vypracovanie investičného zámeru pre nový závod. Ba! Za 10 rokov sa skutočne začalo stavať nový závod v Novej Bani. Viete, sociálny bol v tom, že sa hľadalo najprv na ľudí, aby mali robotu. Tak, fabrika sa začala stavať v 62. Postavilo sa, teraz sa zistilo v priebehu výstavby, takú kapacitu nepredáme. Také množstvo čaničovej dlažby nikto ani na Slovensku, ani v Čechách, ani v strednej Európe nepotrebuje. Stačí ten závod v tej starej vode pri Mariánskych Lázniach. Ristoša, čo s týmto? Tak samozrejme múdre hlavy, stranické, hospodárske sa rozhodli. Do prvej haly dáme izolátno. Izolácie za, to je už nový výrobok. Do druhej haly dali hľadný čanič a tretia, štvrtá hala zostala voľná. Nevedeli sme, čo tam dať. Ale to potom preskočím. V ďalšom období, po 68 roku, Česi kúpili linku na tieto krásne podhľady. Niektorí to máte možno, že aj doma. Vynikajúci výrobok. Zložili tú technológiu v skalici. Julo, vy ma opravdu, keby nahovorili. Senici. Senici to je. Pri Senici. Na záhod. Tam ho zložili. Som ďaká. A hospodárstvo Českej socialistickej republike sa starajú. Oni, slovenskej, naša vláda, slovenská, už po federácii. A Jírek bol predsedom, členom krajského výboru strany, tak povedal, ja to zoberiem, tak to dotiahli sem. Tak tu sa v starom závode dlaždice, čadičová vata, izovláko sa robilo, izolácie, plochý čadič a ten akumy, izomín a tak ďalej. Tá výroba nebola zvládnutá nami. To bolo náročné. Neboli prospekty na to, nebolo uplatnenie, neboli trhy na to, viete. My sme to nevedeli kvalitne vyrobiť. Tak mu niekto hovorí, že vieš, tá kvalita, keď máš nekvalitnú vec, nikto to nechce od teba. Nevedeli sme to robiť. To už sme robili len tie platne, ale to, na čo to zavesíš, to sme nerobili. Čiže to bolo celá to, samozrejme, podnik ďaleko. Sa chodili mudrlanti, zamudrovali, ale kydali, jak sú na tej Novej Bani sprostí ľudia. A bol nejaký maršálek, Tomo Šurka, potom Helebrant a potom maršálek. Z neho urobili veľkú slávu. Viete, to bola taká celebrita. Potom v 68. roku taký 100 000-kár, plné noviny ho bolo a dokazoval, ako je múdry. No ale už začal robiť problémy aj do 6 SMPčka. Do závodu. Už keď bol vence múdry, teda dali mu ťažkú robotu. Vedeli, že nezvládne. To sa tak robí, poznáte to. Keď niekto velice múdry, tak ho zdvihnem a fik! A ide preč. Dali ho sem, maršálek nezvládol. 2 roky sa hádal s podnikovým riaditeľom, jak je on ten je tiež nazval si telefonovali škaredné veci, fabrika nešla. Nanútili Staroňa, aby sem išiel. To bol ďalší direktor, behom 5 rokov, ale on si dal podmienku, zodpovednosť bude niesť podnikové riaditeľstvo za fabriku Novej Bani. Tak vymysleli konsolidačný program. Janko môj, ty si študovaná hlava na tom gymnáziu. Vo fabrikách sme boli chytré. Keď bol nejaký problém, vymysleli sme komisiu. A teraz sa zakrie všetko. Vieš, to je majstrovský. Osudnú zodpovednosť, no nie, to oni. A ty zase, to ty blbci dole. Konsolidačná komisia. To vám bolo toho účastníkov, vám poviem ten príklad. Bolo treba prekopať zo starého závodu na nový závod kábel. Lebo v starom závode sme platili malú obchodnú cenu za elektriku, to boli strašné peniaze. A v novom závode veľkú obchodnú cenu. Bolo treba položiť kábel, kanál, vykopať na konsolidačnej komisii.
napísali list do Handlovej, tam bola nejaká partia cigánov, vtedy boli cigáni, teraz sú Rómovia. Ale bola to jedna banda, ktorá vie kopať kanále. No. Napísali o mesiac kontrola úloh. Odpísali sme, že to nejde, že teraz nemajú kapacitu. Tak, napíšte ešte raz. Napísali ešte raz. Tým odpísali. To je vylúčené na budúci rok. A kanál nebol vykopaný. Píšta Kasan, škoda tu nie je, ale povedz si mu, poplatil. Hovorí, Štefan, kaďal ide ten kábel? Ukázal mi zo starého závodu. Popod železnicu štátnu, popod našu železnicu, až na náš blok. Dávaj. Každému 5 metrov a začali sme kopať. No sú riaditeľa, nemáme toľko krompáčov a lopat. Jeden mi hovorí, to mi nerozprávajte. Všetky krompáče a lopaty, čo máte, to sú ukradnuté z fabriky, zobrať, doťahnuť a ideme robiť. Človeče, aby sme to zvládli. Položili kábel a bolo. Mal som takú zásadu, viete, že keď sa niečo nedá, tak nech príde vedúci za mnou. No, skrátka, fabrika bola rozkývaná celá a teraz môj nástup sem. Niekedy v novembri 87, 7, vlastne. 78, no. Kontrolujte ma. Ma zavolal podnikový riaditeľ, robili sú vedúcu prevádzky program. Prosím ťa, choď robiť riaditeľa do Novej Bane. Podnikový riaditeľ má 4 závody na starosti. Už 3 roky nemôže nájsť žiadneho vola, ktorý to zobere. Choď, skús to ty. Doslova takto. Po druhé, 10 rokov sa môže vyhovárať. Tam je taký bordel v tej fabrike, tam nič nefunguje. Tam mi nejde výroba, tam mi nejde kvalita, ja si už nemôžem pomôcť. Choď, skús to ty. 10 rokov, ja skrátka, ja im slovo nepoviem. 10 rokov. Po tretie, vieš, to sú takí mentálne vadní ľudia, to je ten Novej Bane. Komorovníci. Nechce sa im robiť. Leniví, nezodpovední. S nimi to sa nedá, to je niečo, ja už si neviem pomôcť. Priatelia, vás sa pozerám, niektorí túto historku ste už počuli, pozor. Sa vám pozerám poctivými očami na vás. A s čistým srdcom a dušou. Toto ma motivuje. Teraz sa tomu hovorí motivácia. Je ako kresťan, keď ti dokáže. Ja ti dokážem, že sú tu schopní ľudia, lebo ti sú všade. Ja som z podobného kraja, ako je Nová Baňa, tu nás sú kopanice. Tu sú štále, to je to isté. Keď sa na kopaniciach napadlo pol metra snehu, najbližší barák bol 2 kilometre. A telila sa krava a rodila žena, tak ten gazdár sa musel rozhodnúť. Nemohol telefón dať, neboli telefón. Sanitky neboli. On sám musel rozhodnúť, či ide tam alebo tam. No kravu porodil prvú. Čiže postavili pekné domy. Rodiny si založili, pekne žili. A tí istí obyčajní ľudia, ako boli na tých kúpaniciach, to isté sú aj tu na. Keď som došiel, Julo je svedok, a predstavili v závodnej kuchyni ako nového riaditeľa. Februári 78. 78, od 1. februára. Predsednícky stôl, podnikový riaditeľ, vedľa neho starý riaditeľ, čo odchádzal, vedľa neho ja, samozrejme predseda strany, odborov, a ešte opäť sú nejaký funkcionár, to musel byť. No a Jírek poďakoval starému, teda niečo záriečne, potom starému, potom no a predstavujem vám nového riaditeľa inžiniera Petrecha. A som sa chcel postaviť a som z prvej rady, Luky, z Rudna nad Hronom. Sedel a postavil. A ja sa na to vyserem. Zase nový direktor, zase budovu dal ďalšie auto a to je zbytočné. Tu je taký bordel, ja idem domov. Ahojte, dovidenia. Ľudia sú začali prieskať a ľudský rev. Rečí nový riaditeľ tam teraz. Ja som mal pripravené nejaké múdre reči, to viete? Padlo, hovorí, má pravdu. Ten človek má pravdu. Keď ste mu zatlieskali. Poďme spoločne. Poďme postaviť tú fabriku na vlastné nohy. Aj s tou konsolidačnou komisiou. Viete, a my sme sa do toho pustili
A ja keď budem menovať niektorých ľudí, mi to je odpustené, že nie som schopný menovať všetkých. Ale začnem iným Lacom, Jankom Lacom z Brehu. Ten mi úžasne pomohol. Julo Uhrecký. To boli moji najbližší spolupracovníci. Karol Pokrývka. Kto tam ešte bol? Raz, dva, tri. Všetko. Začali sme. Ja som na takú zásadu. Kto je neschopný vedúci, má problém, nech príde. Neschopný okamžite prijíma. Stal sa jeden prípad, jeden z vedúcich došiel, riaditeľ, mám problém s nakládkou a vykládkou, máme jeden vozík, povedzte, kde ho mám dať. Zobral som telefón, zavolal jeho zástupcovi, prosím vás pekne, ja som nevedel, kde je nakládka, vykládka, viete, mi hovorí ten jeho zástupca do telefónu. Tu riaditeľ, toto robíme takto, takto, a on povie, tak on to vie, som pustil hlasitý telefón a vy to neviete. Jeden z vás dvoch je tu nás zbytočný. Buď jeho si nechám, alebo vás si nechám. To ti je zle, keď tak začneš. Tí istí ľudia vedúci dokázali grandiózne veci. A bol som už vtedy taký diktátor, alebo ja sa tomu teraz hovorí ľudové. Marta Buriová mi dosvedčí, raz napísala do novín, a tie noviny mám odložené, ale by si to vážim, že Petrek je taký antikrist, ja si to napísala, že keď to bude potrebné, vymení aj sám seba, keď to fabrika pomôže. A myslel som to vážne. Prečo by ľudia, 1000 ľudí kvôli môjmu najdáckosťou, trpelo 1000 ľudí. Keď bolo treba vymeniť som okamžite, hoci koho. Boli situácie, ľudia to neznášali, kto by to znášal, ale to musí každý jeden vedieť. Fabriku sme rozhýbali, okrem iného sme, ja si spomínam, Vinco Hrnčiar, vynikajúci pracovník, vylúčený od strany, dali ho na investičné v 68. Vinco Štrba, áno, vysoký, krásny zámočník, zložil stranickú legitimáciu, no čo, samozrejme niektorí chytráci, takí zapálení partajníci, že z fabriky aby išiel, lebo robili majstri, blbci. Som im dal dokopy s tým Hrnčiarom, založili SMS-ku, stavebno-montárnu skupinu, áno. 90% vecí nám vyriešili vo fabrike sami. Viete, ľudia vedia, národ je múdry. Len dať ich dokopy, aby spolupracovali. Zvýšili sme výrobu na izoside, to, čo sme potrebovali. Ten Alvex, Julo, pamätáte? Všetkým to neviem, sú to aj tajné veci, niektoré z fabriky, všetko vypredržíme. Čože? No, skrátka, veľa vecí. A keď ľudia videli, že ja to myslím, pridali sa. A to ti je všade. A my sme tú fabriku postavili na nohy a za chvíľu sme začali dať zástavy červené. Sledujem. Za každú zástavu 12... To trvalo tým zástavám. Vidíte, za tú zástavu sme dostali 12 korún. Každý 4 roky sme brali zástavu. Nebolo to veľa, ale dobre to padlo. Bavili sme sa, plesy sme robili. Skrátka, ľudí som dával dokopy. My urobili stretnutie všetkých vedúcich. A som povedal, všetci vedúci s manželkami. A Karol Pokrývka, chudák už hore, mi hovorí, direktore, a môžem aj cudzie manželky si zobrať? Nie, kamarát, vlastné manželky, žiadne, tak ja to len zo špásu samozrejme. Dával som ľudí dokopy a skutočne, že boli z tých 4 závodov najlepší stále. A bolo treba odstaviť výrobu, ktorá bola neefektívna. Už vtedy starý závod, Vatu sme odstavili, Riaty čají sme odstavili. Jirek mi volal, keď som odstavil v novom závode Riaty čajíč, jak si to dovolíš? Ty si len riaditeľ závodu, takéto niečo si nemohol, tak ma zvozil. Ja sa to povie, Katka, peknejšie. Zvozil, starší, nebudem hovoriť. Čože? Aj nás. Ale tak, do telefónu a ty si taký K, škaredo mi povedal, nepovedal som celé. Ja som povedal, tvoj starý otec je K a povedal si, no. Ale tú neefektívnu výrobu som odstavil. A musím to stihnúť. Medzi tým sa začalo rozprávať, že treba ešte jednu kapacitu vaty v minerálneho vlákna v Československu. Vyrábalo sa 60 000 tón a bolo treba 190 000 tón.
Tak federálna vláda rozhodla, že 2 linky pre Československo. Jedna do Častolovic pri Hradci Královom, Čechám, a druhá do Jesenského, to je pri Lušenie za Pámi, pri Filatovou, lebo tam bol Čanič. Investorom malo byť Kerko Košice. Viete, a to je tak reku, tak oni tam dostanú mi nič. Tam boli podmienky na to vytvorené, ten riaditeľ bol mimoriadne šikovný, ten podnikový riaditeľ Kerko. Ja som išiel do Bratislavy na ministerstvo výstavby a techniky, tí, čo to píšu, prvé, čo napíšu. Išiel som za ním. Som ho zobral sem, 2 hodiny, keď rozprávali ten povolí každý. Tu sme porozprávali, zase som ho odvezol naspäť a on napísal také záverečné doporučenie. Sú 2 lokality, buď Jesenská alebo Nová Baňa. Podľa môjho názoru Nová Baňa, doporučil. Ten podnikovi sa to dozvedel, tak ma zčesal. Že ma vymení, že má všetko možné. Reku, vieš čo, to je moje stanovisko, ja som to tvrdo presadil. Došiel Rybniak, námestník ministra, Julo, idem teraz na vás. Došiel raz ráno o 6:30, že potrebuje 60 tón minerového vlákna do Ružomberka. Všetké vybilancované. Julo hovorí, potrebujeme o 2 dní skrátiť dopravy. Dobre, dali sme mu 60, po nejaké 2 mesiace išiel okolo a hovorí, rozhoduje sa vo vláde, či tú linku dáme do Jesenského alebo do Novej Bane. Mi hovorí, si to schopný postaviť? Ja som ho riaditeľ závodu, pozor. Hovorí, tu je ruka. Tu je Petrechová teplá ruka, zvykol som používať taký termín. Ja ti dokážem, že to postavíme. Ja som neviem, to bolo, Pane Bože, neviem, kto ma posvietil vtedy. Dobre, rozhodli, že do Novej Bane. Odtiaľ ma potom presunuli na podnikové riaditeľstvo a už ako podnikové riaditeľstvo som podpísal v Prahe investíciu na MV2 na 29 500 tón. Novú linku sem. Viete čo? Dostať z fabriky 20 000 tón ročne v skrytých vagónoch. To bol nekonečný problém. Viete, to bolo strašná vec. A teraz dostaneš raz takú. Jak to vyfelať z fabriky? Aj som to podpísal v tom momente, Kristušábriky nejak to dopadlo. Človeče, krok za krokom podpísal som, a sme to dostali my, do Novej Bane. A ja som potom vznikol Izomat v 86. roku od 1. 86. 86, áno, od 1.1.80 vznikol samostatný podnik. A dovolte mi úprimne poďakovať Karolovi Bónovi, nie je tu na, inžinierovi Bónovi, inžinierovi Šantovi, inžinierovi Úreckému, kopu ďalších, Otovi Urdovi. Tu boli králi, čo dokázali v tom období urobiť. Jožo Klačko, Jozef, hlboká ústa. Klobúk dole pred vami, pred všetkými. Nie som schopný všetkých vymenovať. Ivan Gezbera, Bože môj, zabudol. Jojka, to bola ešte chudňaká čerstvá mamička, Jako. Ja som ešte v škole. Tedy ste rodila. A človeče, oni tu, Mirojenej, viete čo, tú fabriku prekopali celú. Investícia a technológie nejakých 160 miliónov, 140 a ďalších bolo nejakých 140 miliónov, bola komín, surovinné hospodárstvo, vodné hospodárstvo, sklady a čo ja neviem. Ale fabriku prekopali, viete, to boli hrdinské veci, ktoré oni vtedy dokázali. Ťažko mne sa vyjadriť, ja som ho vtedy na podniku a neskôr potom na generálnom riaditeľstve, také štvoročné, také nejaké oddychové, by som povedal. Mal som 15 projektantov a nejakých pár inžinieristov. Sedel som v kancelárii, kde sedí nejaký Ducký. No ale pohodnejší život. Ale tu na hlboká ústa. Nakoniec to postavili, spustili to, skúšobné prevádzky. Každá nová vec, ktorá sa spúšťa, je ťažká, je zložitá. To bol v takýchto veciach. A nakoniec boli skúšobné prevádzky, výborne. Pán inžinier, som rád, že vás vidím.
navásate s ním tiež. Inžinier Špíre. A revolúcia. Samozrejme, volami 20. novembra 89. Generálny riaditeľ Múdry, prosím ťa, potrebujem, aby si išiel okamžite do Novej Bane. Sú tam 4 VPN-ky vo fabrike. Nikto mi tam nechce ísť. Oni Novobanci povedali, že jedine, kto s nami urobí poriadok, je Petrech. Choď tam, prosím ťa. Potrebujem ťa okamžite, aby si tam išiel. Ráno 21. novembra som nastúpil sem na miesto Karola Bóna. To obdobie, čo bol Karol Bóna, bolo mimoriadne zložité. Viete, to nie sú žarty. Keď musíš aj vyrábať a investovať, investičeri nás podvádzali, teda tí dodávateľia. No, skrátka, nastúpil som ráno o 6:00, o 1:00, 9 ľudí pri kancelárii, už neviem presne, ale vedel by som niektorých aj menovať. Pán riaditeľ, už tedy pán, už neboli súdruhovia, že meeting. A to je čo? No to je porozprávať sa, ako budete fabriku riadiť. Ako máte koncepciu, ako máte víziu, ako že oni, ako ja. Chlapci, a čo to je? V pracovnej dobe, no ale my chceme mať meeting. Chlapci, prvé, v pracovnej dobe sa nerobia meetingy. Kto ide na smenu, kto má ísť na smenu, šup, na smenu odchod. Kto má po smene domov, šup. U mňa okolo 6:00 na Slobodárky budeme robiť meetingy, dobre? Neprišiel len Jožko Barnia. Sám. My porozprávali, pokorebeteli právnom, porozprávali. Tí meetingári nemali záujem. A bolo velice múdrych, jeden, on nemám, pravda, ťažko povedať, jeden stále do mňa rýpal, keď som sa objavil medzi údržbármi, a stará štruktúra, a robili si takú vrtulu so mňa. Párkrát som si ho zavolal k sebe a ľuďom som povedal, donáša, a oni si s ním urobili poriadok. Postupne sme si urobili poriadok vo fabrike, po tej Nežnej. Danka Vojčiaková robila ekonomku. Hovorím, Danka, plán na budúci rok. Predložila plán 300 000 hrubý zisk. Danka, to fabrika zajde. Koruna, samozrejme. Samozrejme koruna. Neviem, naspäť prerobiť. Došla za pár dní. Pán riaditeľ, tretinu ľudí prepustiť, znižiť stavy, odstaviť investície na minimum. Danka, tretí bod, píšte. Maximálne podporovať marketing. Ja do dneška neviem, čo to je marketing, ale neviem, to je múdre slovo. To ma napadlo, to je zložitá vec, marketing, ale dobrá vec. A štvrtý bod, rušíme cenové oddelenie. A kto nám bude robiť ceny? No trh. Danka, trh nám bude ručovať ceny, nie my. Trh. Rozumiete, ale to? Skutočne sme dali ľudí dokopy do závodnej jedálni, sledujem doktora. Do závodnej jedálni a hovorím, musíte ísť preč. Jožko Broziansky, veľký, krásny človek, jedna postava múdreho robotníka, ktorého si mimoriadne váži. Mi hovorí, direktor, ale my sme mysleli, že keď sem prídete, že sa bude mať lepšie, aby nás ide prepúšťať. Jožko, musíte ísť preč. On mal pred dôchodku. Keď nepôjdete vy, vaše deti, vaše vnúčatá nebudú mať tú robotu. Fabrika padne, musíte ísť. Môžete ma vidieť, môžete mi naplúť do očí, všetko môžete. Ale musíte ísť. Nakoniec odišlo, ľudia dostali 5-mesačné odstupné, investície zrezali. Jozef Kačko, vy sa na mňa nebudete hnevať, ja neobjem vašu prítomnosť. Má na starosti investičné. Dlhé roky robí v tejto oblasti. Nepoznám vo svojej histórii lepšieho investičného ako Jozef Kačko. Prosím, toto si on neobjednal. Je to z úprimného srdca, z úprimnej duše. Má slzy v očiach. Hovorí, direktore, keď zastavili investície, fabrika sa rozpadne. Jozef, nerozpadne. Ja to musím urobiť. Keď to neurobím, vtedy fabrika padne. Nakoniec 3 veci sme popustili. Jozef, železnicu, žeriav a spalovanie CO. Áno. Viete, v tých krízových situáciách tá múdrosť tých ľudí, že pochopili, že je zlé a viera vo mne, že to myslím dobre,
nakoniec to nás zachránilo. To, čo sme predtým budovali, tak to sme museli zrušiť. A nakoniec, aj vďaka tomuto, začali sme hľadať trhy. Viete, to je prvý prospekt, keď sme mali, mysleli, že to je kráľovstvo, že to je niečo nádherné. Chodili sme po výstavách na Slovensku, v Čechách, sem tam v Nemecku, ale to sme len cez nejakých predajcov sa pokúšali. Nebolo to nič moc. Odborník na etiku, je Vládko mi to, odborník na marketing, najväčší odborník vo fabrike, nie? Direktor, najmúdrejší. Hovorí, chlapom dáme 1000 korún na oblečenie, ženám tiež. Aby vypadali na tých výstavách, na tých, ako hostesky. Po niekoľkých rokoch jedna mi hovorí, direktore, vy sa nám dá 1000 korún na oblečenie, to sme nemali aj na poriadne gačky. Muž si myslí, že to jeden oblek stačí na celý týždeň, nie? Ale Boh ti ho vedel, že žena každý deň si dáva nové šaty, teda iné šaty. To ma nenapadlo. No a prežili sme. My sme budovali ten obchod ťažko. Všetko z Čiech, samozrodu Nemecka, z Polska, z Maďarska, každý chcel predávať Nemecko bolo plné. A nás vydierali. A cenu dole, a ešte, rozumieš. Došlo obdobie, že sme nevedeli, kde vlastne predávať. A vtedy sa rodili tie myšlienky, akože trhy bývalého Sovietskeho zväzu. Začal som tam chodiť, aj cez ministerstvo a všelijako. No a sme tam poslali ukrajinského Slováka, alebo slovenského Ukrajinca, Olega Oparu. No, Zlatko, ja musím sa preskočiť, ja mám len hodinu. Dobre. Olega Oparu. Opalák. Tu máš auto a dávaj do Moskvy, na veľvyslanectvo, tam mali kanceláriu a predávaj. Vážení, my sme chytili také kšefty v Rusku, na Ukrajine a vôbec v tom okolí, v tom bývalom Sovietskom zväze, že to bolo, my sme nepredali vagóny, my sme predávali celé vlaky. Išlo materiál. Spokojní Rusi. Jedno šťastie som mal ďalšie. Vládko, toto som nemal s tebou dohovorené a nie, že im to budeš vykrikovať, že som to pre všetkými povedal. Som ho stiahol, chodil s mojou dcerou, vtedy už ste boli spolu, čo? No. Už áno. Keď tak bol perspektívny. Toto mi vždycky unikalo. Ivka chodila s Jarkom 3-4 roka, ja som o tom nevedel. A to je iný prípad. No a robili pre nejakú anglickú firmu a vedia po anglicky. Ja som tu nemal nikoho, kto vedel reči, prosím vás pekne. Ja som vedel trošku maďarský, ale to som sa len s Maďarkou vedel dohovoriť. Teda, Maďarková. Som to poplietol. No skrátka, trošku, a to bolo všetko rusky, ale to len koncovky meníš, to málo. Jeho som sa, Vládko, ideš na mnou, ma nezaujíma, dávaj z rodina, som ho stiahol, anglický, nemecký, srbochorvátsky, ruský, paráda. A on dostal východné trhy a s tým Opalákom v Rusku našli partnera takého. Do dnešného dňa sme kamarádi. S tým Andrejom Centrovom. Poviem také, ktoré ja sledujem. Nie všetko z Ruska hovorí. Raz som býval u mamičky, babušky toho nášho obchodného partnera. Centrova. Hore, nechal ma bývať v jeho rodnom dome. Babuška bývala na prízemí. Hore som si urobil nejaký hygienu ráno, idem dole schodami a výkladom k domu. To bolo, prosím pekne, 90, koľko rokov? 99. Dojdem tam, ikonostas, babuška pred ikonostasom, hlánia sa a ten ruský takto. Človeče, babuška, vieš to, keď som videl odzadu, 70 rokov,
po oktorovej revolúcii. Po tvrdom naháňaní farárov ruských, mníchov, fyzicky likvidovali kostoly, tá ideológia, ktorá... A ten ruský národ tú krutosť vydržal. To bolo pre mňa jeden z veľkých šokov. Viete, že tá viera v sebe. Mali sme reklamáciu. 30 poschodový dom. Hore mapy veľké. Patríme to vyrobiť, bola naša chyba. Zavolali nás na reklamáciu, sme sodovokolne, sme boli s Vládkom aj s tým Olegom. Keď sme došli my traja, tak vôbec to všade bolo. Došlo ďalších 15 organizácie, čo tam si potrebovali, akože boli na rokovaní o reklamácii. Ja som začal, dovolte, aby som poďakoval vám, vašim rodičom, starým otcom, že nás oslobodili, ale úprimne, za úctu. Ďakujem vám, sme vám zaviazaní. A čo sa týka reklamácie, o tretinu ide dole celá. Reklamácia bola vybavená. Keď som došiel do Kyjeva, moja prvá cesta viedla na Babin Jar. V Kyjeve veľká úžlabina, kde bolo povraždené 30 000 ľudí za jeden deň. A to keď Rusom a týmto ukážeš, máš otvorené dvere. Nesmieš ich klamať, oni ťa tiež neoklamú. Nás zachránil, dovolím si tvrdiť, ten ruský trh a vo veľkom sa nám to darilo a nie pretože tu je Vladimír, som ďaleko od toho. Pochvály máme za sebou aj komplimenty, ale jeho veľká zásluha, samozrejme zásluha inžinierky Štefanovičovej, ktorá riadila obchod. Viete čo, keď dostala úlohu, že bude obchodnou riaditeľkou, išla o to mňa po takej chodbe, malá chudinka, ona nemá 1,60 m, 4 má menej, a to ručičko má, a budeme predávať, ja si myslím, dievča, keby si vedela, čo ťa čaká. Zvládli sme to nejak, toto všetko, obchod sme zvládli a robil som radikálne výmeny. O mne bolo známe. Mal som námestníka na podnikovom riaditeľstve, 3-krát ma oklamal, 3-krát sadnúť, vtedy to mal nomenklátora, pozor, som námestník, 3-krát ste ma oklamali, stačí. Súdruh podnikov, viete, ja robím všetko pre to, aby ten podnik išiel, lebo to mi leží na, viete čo, tu máte čistý papier, píšte žiadosť o uvoľnenie, napísal, na druhý deň už nebol námestníkom. Bolo to nehumánne, bolo to neetické, všetko možné, ale to muselo tak fungovať. My sme zásluhu dostali. To je dosť krátka doba, ale zvládnem to, doktore, nebojte sa. Ideme na finále v samotnej fabrike. Privatizácia. To nám bolo beťarstvo. Pozrite sa, chytré to urobili, tí západní. Slovo nám majú Maďari. Elektrárne majú Taliani, VŽ majú Američania, plyn majú títo Česi, banky majú Taliani, Belgičania, neviem kto ešte všetci, Rakúšania a nám zostala holá Katka. Holý zadok, pardon, vidíte, presne dobre. Tak dopadlo Slovensko. To je spisovné slovo vybavené. Darmo chceš na Slovensku hľadať nejakú slovenskú banku, ktorá ťa podrží. Taký nie. To je všetko v rukách. A keď si potreboval nejaký úver investovať, no tak keď sme vyšli do tej rakúskej banky, Vúbka je čia? Rakúska. Taliani, výborné. Taliani. Keď sme išli, treba Tatra banka je Rakúska. My potrebovali nejaký úver na investícii, pozrieme sa na to, zistili, že oni uverujú aj inú firmu, ktorá je nám konkurencia, tak povedali, viete, nemôžeme, nedá sa. Rokovali sme 5. cez 9. Viete, čo to je 59? 5 devina. 5. cez 9. Ťapkalo a výsledok 0. Čiže nemáš oporu, nemôžeš podnikať, keď nemáš banku v sebe. Tak dopadlo Slovensko. My, ako firma, o nás bol záujem.
mali sme novú linku. Prvý privatizačný nástrel bol, keď mi došli z Partiku, z Fínska, že chcú založiť spoločný podnik. Potešilo ma to. To bolo niekedy v 91. roku. Došiel zvláštny vyslanec odtiaľ z Fínska, spoločný podnik. No a to je akože? No, že tú EV2, tú najmodernejšiu linku urobíme a to bude náš spoločný podnik a vy budete generálne riaditeľ, akože ja. No hovorím, počkajte, a to ostatné? Na to ostatné to necháte tak. To necháme. Ale vy budete spokojní. Na bicykela domov. Som povedal, to sa nemalo takto rozprávať. To je neslušné. Ale oni to zobrali ako žartom. Potom, keď som bol po nejakom čase vo Fínsku, skutočne boli tam tie sklenené dvere, u nás to nebolo, a vtedy tam už boli, tak chodili cez tie sklenené dvere, pozreli na toho cyklistu zo Slovenska, že čo to je zač. Nedovolil som. Takto dopadli špatne Dubravka, rozkmitali fabriku, takto dopadol utekáč. Ja som to držal pokope. Tu chcem poďakovať. Nie je to Miro Levický, doktor Levický. Nenápadný človek. On mal naštudované také privatizačné tie podmienky, všetky, ktoré to sa každú chvíľu menilo, veď to Kristus nevedia. On nás ustane. Ja som dal na neho, a moje najbližšie okolie sa tomu zazlievalo, že držím jemu stranu, ale on mal vždycky pravdu. Do finále sme išli, že o nás mal záujem firma. Nesmiem povedať mi firmu, čo? Veľká môžem? Môžem, dobré. Niekto to natočil, ale teraz môžete. Bolo to dohodnuté. Roku nás chcel kúpiť a chcel nás kúpiť aj Rakúšania so Slovencami dokopy. No a ja som si prečítal tie firmy, ktoré privatizoval Rockwool, Dánska, v Poľsku, v Maďarsku, v Čechách kúpili. Oni išli kruto po zisku. Nezaujímalo nič, ich len zisk. A nás chceli sprivatizovať Slovinci polovič, 50%, a Rakúšania polovič, 50%. A s tými Slovincami mali veľmi dobré vzťahy. Minulý rok tam boli naši chlapci hrať tenis. Teraz zase oni sem prídu. Veľmi dobré vzťahy boli. Korektné. A Rakúšania, tam je veľká autorita odborov v Rakúsku. Tam bol predseda minister hospodárstva, ktorý bol pôvodne odborár. A čo povedia odborári, vedenie rešpektuje. Tam to tak bolo. To bol hierarchia. Tak, apropo, máte tu na tie šukáce telefóny niektorí? Ja ho nemám. Keď si otvoríte tu... Máš? No, našúkaj si tam. Rakúsky znak. Orlica, roztrhnutá, z pazvorov roztrhnutá reťaz, akože sloboda. A čo drží v ruke? Kosák a kladivo. 45 rokov po vojne, koľko 45. roku, čiže tam je rešpekt k tomu sociálnemu v Rakúsku. Ďaleko viacej ako v iných krajinách. Tak nakoniec kúpili nás Rakúšania a Slovinci, ľudia dostali svoje. Dvaja manželia, ktorí robili u nás na radových pozíciách, dostali toľko, že si mohli s malým prispením kúpiť auto. Pozrite sa, šéfová. No. Rakúsky štátny znak. Ináč nemáte to rád, ste stále pod kontrolou. A my sme s tými Rakúšanmi, pozor, rešpektovali aj mňa. Na prvom sedení radikálne znižiť stav, hovorím, pán Tanci, to bol veľký boss. Nerobte to. Nerobte to. Tu je Petrechová teplá ruka. Skúste porozmýšľať o 2 mesiace. Postupne to budeme znižovať. A nerobte to. Na najbližšom rokovaní Tanci hovorí, pán Petrek, tu je Tanciho teplá ruka, dohodnuté. Oni mali radi partnera. Nie taký, čo im leze medzi šumky. To nemá nikto rád.
Viete, vidí dierku, ale sa tam medzi šunkami sa pleze a schová hlavu a... Takto nás rešpektovali nás. A nie, aj títo, aj druhí mali to radi. Ešte Roko sa vráti, keď nás chcel kúpiť Rokul, tak Rokul Nám ukázal fabriku, budete mať 8 minút, nekúkajte. Sledujem. Nekúkajte. Ja potrebujem vidieť vaše fabriky. Tak jednu na fabriku nám ukázal, boli sme tam s Ivanom Hlavkou, chudák, ten hore už. A sme tam odkúkali nejaké veci. A ten pán Norgard potom došiel do fabriky a hovorím, pán Petrich, vidíte, so mi to je ťažko, my ešte nie sme v žiadnom vzťahu. Ja vám ukážem niektoré veci vo fabrike a vy to odkopírujete a už to má postavíte, viete, to sa nerobí, to je neslušné. Hovorím, pán Norgard, viete, my sme takí neskúsení, tak nemáme skúsenosti, viete, takí, viete, neovládame takú vašu kapitalistickú, toto mohoresie a tak ďalej, a mi hovorí, vy máte dobré gule za ušami, a nemám žiadne. Dobré gule, viete čo, ja vám ukážem ešte viacej. Ja som pochodil po takých fabrík, čo druhý, ich fabriky, čo druhý nevidel. Čiže získaš si dôveru nie tým podviezaním, svojou váhou, autoritou. Ideme do finále. Som vám spomínal, že som z 8 detí. To nie je frázou. Obdivoval som moju mamičku, čo dokázala z 8 detí vychovať všetkých statočných. Ja som s nich najhorší z tých 8. No, nevydali sa každý. Nikdy som ho nevidel plakať a zažili sme kruté chvíle. Je tam Janko, som chodil do Levis do školy, sme bývali v Dolnej Seči, 47. rok. Som zažil hlad, som zažil chudobu. To je niečo strašné, keď máš 8-ročný chlapec, keď nemôže jesť. Som jedol kukuričnú kašu, to je... Urobte si kašu z kukurice, to je niečo hnusné, ale bez masti a bez ničoho. To je jak zalopato štrochu, keby ste do seba dostali. Čože? No áno, keď to je tak, ale keď to na silu musíš... Ideme trošku do záveru, možno, že tú minútku prekráčam. Prosím vás, 10 Božích prikázaní. Určite väčšinou ovládáte, alebo aj nie. Keby sa podľa nich radilo ľudstvo, tak tu je raj na zemi. Tam máš všetko. Aj to, že nesmieš chodiť za inou ženou. Tam je. A kradnúť nesmieš. Je aj 10 doporučení, alebo prikázaní o oblasti riadenia. Ako sa má riadiť kolektívy. Múdre vymysleli 10 zásad, princípov. Ja som to nechal našim vedúcim, aby si to dali na prvé miesto do svojich blokov a sem tam sme sa k tomu vracali. Okrem iného je tam taká zásada, že nerozhoduj o všetkom, daj priestor ľuďom, aby sami rozhodovali. Neboj sa, oni to zvládnu. Okrem iného. A prvá zásada je predvídať. Predvídať. A to tie, malo kto si to uvedomí, pán primátor, ja zneužijem vašu prítomnosť a uvediem vám jeden príklad. Ja ako sklár som používal, sme vyrábali takéto stredné rúry. Sú tu na svedkovia, ktorí sme v roku 2000 dali do takejto rúry, už sme umiestnili okolo 30 A4, kde bolo na každej A4 napísané 13 alebo 15 otázok, koľko vyrobíme za rok, za 5 rokov, koľko ľudí bude vo fabrike, aké budú premenné zárobky a skrátka takýto. A každý sme tam napísali. Dali sme to do toho, zapečatili to pečatným voskom a sme to nechal umiestniť na vchod do výrobnej haly. A tam bolo napísané otvoriť v roku 2005. Aj po anglicky, open. Ja sa poviem 2005. 2005. Čože? 2005. No vidíš. Takisto to anglicky. Tak to bolo v roku 2005. Ja som išiel do chodku 2006. A oni to otvorili už bezo mňa. A tam bolo 30 takýchto papierov, že jak bude vypadať fabrika za 5 rokov. Typite si, kto najlepšie uhádol. Jožko Klaško.
Ticho. Jozef uhádol najlepšie. Pozor, Jozef, vy ste mi nič nedal. Vy ste nenamýšľali, ako to bol. Vy o tom viete. On to uhádol. Viete, skúste dať tým vašim poslancom. Ja vám to venujem, toto priateľ. Dajte im, a jak bude za 5 rokov vypadať mesto? Koľko ľudí bude mať? Za 10. To nie je každý veríš. Za 10 rokov ťa aj šlávom netrafíš. Skús, za 5 rokov, to nie je veľa. 5 rokov, prosím, za pekne. Ani dieťa nejdeš do školy za 5 rokov. Malý, neuvládneš. Dajte tým vašim zastupiteľskom, ale kľudne, nech to každý aj podpíše. Napríklad otázku, kto bude primátorom? Aha, veď sú žiadne. Napíšem, jak ľudia. A čo keď bude iné? Čo keď bude nejaká žena? Venuje, dobre? Je to, a tým prinúdite ľudia, aby rozmýšľali trošku koncepčne. Do budúcnosti, nie len momentálne. Lebo to ti je ľahko hovoriť, čo bude zajtra. Sa mi páčia títo funkcionári, ministri a tak ďalej. Keď novinárov sa pýtam, čo urobíte prvé, keď dostanete funkciu? Čo urobíte prvé? Bože môj, bolo mi to treba. Ja som, a na čo som to bral? Aj to sa stane. Viete to? Ďalší bod, čo vám uvediem ešte z mojej tých 10 zásad. Výkon každej organizácii záleží na tom najvyššom. Pani riaditeľka knižnice, je tak? Ale budete. Nikto sa s vami nebude. Aká dedina, taký richtár. Aký farár, taká farnosť. Bol som chvíľu v Poltári. Tam bola luteránska farárka. To je zle, to aká fara, taká marka. To je iné. Ale toto je, ona, pri nejakej debate hovorila tá luteránska, že viete, tu sú takí zvláštni ľudia v tom Poltári. Viete, takí, skrátka, tak ne. Pani farárka, ľudia sú dobrí, vás treba vymeniť. To som nemal povedať, čo? Vždy záleží od toho najvyššieho. Pán primátor, budem osobný. Vy máte jedinečnú možnosť. Kto je nad primátorom v tomto meste? Manželka. Kto? Manželka. Každého, to máme iné, ale kto je nad jeho funkciou? Nikto. Pán Boh, ten sa na ňom vykašle. Ten má iné starosti, tam rieši Kubu a blízky. Mesto. Ľudia, kanalizácia, voda, odpadky, technické služby, katolícky farár, luteránsky farár, ten tu nie je. Nevadí. Skrátka, to je nad ním. A to, čo je dobré pre mesto, tak sa treba rozhodovať. A v tomto som bol krutý. Viete, a to bolo pre mňa posvetné. Pre mňa bol na prvom mieste fabrika, na druhom mieste fabrika, na treťom mieste fabrika, samozrejme. A ľudia. No áno, pochopiteľne, aj ľudia, to súhlasím, ale to všetko so všetkým súvisí. Výber ľudí. Viete čo, neovládneš. Ja som vymenil vo svojom období okolo 30 námestníkov a riaditeľov závodov. Okolo 30. Málo, veľa, ťažko. Tipnite si, koľko asi z tých 30 splnili to, čo som ja mal ja, a vôbec, či splní tú predstavu z tých 30, koľky. Povedzte mi niekto nejaké číslo. Koľky asi z tých 30? No ale keď ste ich vymenili? Dvoja. No počkaj. Ste vymenili 30. Menoval som do funkcií 30. Menoval som 30 a koľky z týchto 30 splnili? Dvaja. No koľko? Ja keby som dal 30, tak ani jeden. Vojto bol veľmi blízko. Jeden. Priatelia. Koľko má družstvo členov na vojne? 10. Čata má 3 družstva, áno?
Vy ste bol vojak. Ja som bol doktor na vojne. 30 sú jerota. Áno. Kapitán velí. Nie náhodou, to je takto robiť. Čiže z tých 30 jeden. Hlboká ústa pred Ivanom Lávkom. Umyselne žiaľ je už na onom svete. Veľkú robotu urobil. Nekonečnú. Ja som sa v ňom videl. Ale život to takto nejak. Dodnes to je pre mňa záhada. Výber ľudí, povedali sme. Rizika. Nikdy som sa nebál. Nikdy som nemal strach. Boli situácie, že som si nevedel pomôcť. Viete, boli. Raz som išiel po chodbe v tej prelúke, smutný ráno o 6:30 a išli proti mne ženy zo smeny. Taký smutný som, dievčatá, dobré ráno prajem. Direktor, čo je s vami? Dievčatá, nedarí sa nám, máme problémy. No, nemôžete vy byť smutný. Nevidíte tu na kakadu? Čo sa nadúvate? Vy sa musíte stále usmievať. Malý pravdu. Čo ja mám dávať na sebe znať, že mám problémy? Na čo? To si nemôžem dovoliť. Ekológia, nekonečný problém. Vyriešili sme ekológia. Odišiel som z fabriky, priatelia, fabrika. Obchodne, výrobne, ekologicky, ekonomicky funguje, ide. Mám z toho veľkú radosť. Fabrika, mesto. Veľmi dobre sa nám spolupracovalo s primátormi. Nič ste mi nedali pozor. Vážim si aj vašu robotu, ktorú robíte. Hlboká úcta pred ňou. Dobre ste naštartovali. Želám vám, aby ste aspoň 3 funkčné obdobia to robili. Dobre som osekol, čo? A budete trpeť. Viete, to je ťažká robota. Finálne. ZDŠka, pamätáte sa, niekedy tá ZDŠka bola plné noviny. Markiza natáčala, riešili rodičia a tak ďalej. Teraz ZDŠka funguje, nikto o ničom nevie. Záleží zase na tom najvyššom. Ivan Ľahký robí chuťovky všelijaké. Neviem, jak ten. Vždy, keď tú robotu robí, on sa usmieva. Dneska som bol na Varku, na obed. Tam je kvalita. Ešte starou Navarku som poznal, mladý Navarka robí, no z toho srší radosť tej práce. Na Novej Bani žijem prakticky skoro 50 rokov. Tu som poznal množstvo prekrásnych ľudí, pracovitých, čestných, obetavých. To bola... Ja neverím na vrchnosti, na tie najvyššie, ale mám svoju vlastnú filozofiu. Moje prekrásne roky. Tu som si postavil dom, aj s Jarkom, so synom sme dali dokopy, on predal byt, dali dokopy nejak, máme vedľa seba. Som prežil, jak mi rastli vnúčatá, viete, to je... A teraz už mám 4 pravnúčatá, to je niečo úžasné, to je niečo... Ja vám želám každému dlhý život, aspoň tak ako ja. A úcta veľká patrí mojej manželke, 60-ročnej. Pozor, tam to nie je presné. 60 rokov, čo sme spolu, plus 20 rokov, tak. No. Že to so mnou vydržala. Nemenili sme. Keď bude o mne niekto hovoriť, že som bol taký a onaký, viete, o direktorov sa všeličo rozpráva, ale keby teraz začal o mne niekto hovoriť, že som taký a onaký, dobre by mi to aj padlo. Alebo že som bol, že som všetky, čo ja viem čo. Dával som si pozor na princíp, ktoré ma naučila moja mama. Na prvom mieste je zdravie, na druhom rodina, na treťom práca, a to ostatné. Končím takou peknou myšlienkou. Chodím teraz po pohreboch. Čo je normálne v mojom roku. Ešte som nikdy nevidel, jak pozerám, tak pozerám na tie pohrebné autá, ktoré odvážajú v tej truhle tých
neboštíkov, že by za to truhlo vyšiel kamión s majetkom. Nikdy. Ten majetok zostáva mimo. Ide len truhla s ním a preč. Čo má? Čo keď si bohatý? Čo keď si nič nedokázal v živote? Začal som hovoriť, v tej pozvánke je tak akože sklo. Jankovi Göpfertovi ďakujem, že v roku 1907 založil skláreň. Možno by bolo vhodné pomenovať nejakú ulicu po ňom. Janko Göpfert, 1907. Za císara Františka Jozefa. A vďaka tomu mesto vyrástlo. Po všetkých stránkach a bude rásť ďalej. Pán primátor, želám vám, tak držím palec, mňa tak skoro šlak netrafí. Želám vám, aby to mesto sa vyšlo hore. Poproste tých, ktorí chodia, podrývajú, podžobávajú, vidia len kritické nedostatky. Teraz som čítal na Facebooku, jak sa to hovorí, Facebook, alebo ako tak. Žena, že stále menej a menej novej bani. Tak chodte za ne, čo máme robiť, keď ste takí múdri? Jak získame ľudí, jak prinúčime mladých väčšie výkony podávať? Ja neviem, môj duch prvoradí, ide sa ženiť. September som vedel, jak bude výkonný. Aby nás bolo viacej, nie len kritizovať. Všetko negatívne vidieť v tom meste. To presne nie je pravdou. Vyzvať týchto ľudí, aby boli mám jednu prosbu. Celý čas som robil okolo skla. Nakoniec aj tie chlpy, ktoré robíme teraz v tejto fabrike Jojka, je to rozstavený kameň. Takisto je aj sklenená vata, nie len čajničová vata alebo minerálna. Takže je to stále sklo. Preto, keď niekto hovorí skláreň, tak Knauf, to mi nič nehovorí. Drevorov bude vždy drevorov. Kveta bude vždy kvetov, neviem, či ten názov ešte je malý a nie je. Nie, ale zostane stále kvetov. Zastávka pri kvete, hotové. Zastávka pri Marušku a nikto nevie ani kto to je. Pod orechom. No a... Ale aj my, keď ideme autobusom, tak povedia, že či ideme do Izomatu. Prosím? Aj Izomat, aj ten, to pekný názov, pekne sa to ujalo. Až dovolíte, skutočne idem do finále. Ľudov som zvedavý, či mi chytíte teraz druhý hlas. Mám želanie, aby môj kar bol u mojej milenky. Po fabrike. Dobre, to bude, musím prísť. Tam. A tam si potom zaspievame sklársku. Je skleníčko sklenená, sklenená. A dobré vínko z tebia. Pozdrav pán Bůh sklenára, který zrobil tebia. Ďakujem pekne. Ďakujem blahom spievali vo nakedy. Ďakujem blahom. Aj s Jankom blahom. Mám aj s ním príhod. Mám prosbu. Katka, dcera. Ešte dcera ide laudáciu nejakú. Vidíte. No, Katka. Ak dovolíte, ja by som trošku tak režimne. Vznikla jedna nádherná báseň, keď ocino, dedo náš, odchádzal do dôchodku, a ktorú napísala pani Kicková, je tu. Neviem, či si ešte budete pamätať. A mne sa veľmi zdá vhodné, že by sme ju s vami zdieľali. Tak ak dovolíte, ja ju prečítam. Generálovi. Prísny patrón, niekedy až despota, na prvom mieste u ňoho bola vždy robota. Občas šíril strach, no mal prirodzenú autoritu. Keď po firme šiel, každý hneď zašiel do úkrytu. Všelijaké mená sme mu dávali. Dedo, starý, generál sme ho volali. Vážnosť a úctu po celý čas od nás požíval. Všetko muselo klapať, kamkoľvek sa podíval. Keď mu niekto tvrdil, že sa niečo nedá,
Hneď za asistenta ponúkol sám seba. To si ale každý rýchlo prehodnotil, že cenu za tú pomoc by ťažko rozchodil. Rozhodovať rýchlo bolo jeho hobby. Záhrst rôznych príhod mal vždy do zásoby. Jeho práca spätá s najtvrdším kameňom, tá ho poznačila silným charakterom. Fabriku viedol dlhé roky a dobre. Okrem veľkých vecí dbal aj na tie drobné. Nebolo tej práce, ktorú by podceňoval. Úspechy najčastejšie teplou rukou odmeňoval. Všetko sa dozvedel, aj to, čo tajné zostať malo. Mal on svoje zdroje, nebolo ich málo. Odúčal nás fajčiť, nútil abstinovať, chcel nás všetkých silou mocou prevychovať. No, tieto praktiky sa celkom nevžili. Alkohol je síce tabu, fajčiari sme prežili. Fabriku bol prevzal, teraz ju odovzdáva. Kruh sa tou etapou práve uzatvára. Boli tam súboje, krízy, aj víťazstvá, prehry, kruté chvíle, osobné nešťastia. Sila kolektívu vždy tu zvíťazila. Podrazy intrigy ľahko porazila. Kameň prepožičal ľuďom svoju tvrdosť. Na fabriku majú svoju sklárskú hrdosť. To, čo tu dnes máme a čo nás aj živí, zásluhu nie malú máte na tom i vy. Čas je neúprosný, nikdy nezastane. Vaša veľká stopa tu po vás zostane. Ľudia Izomatu v Novej Bani 28.2.2005. Ak dovolíte, požiadam Jojku Kasanovú, pani riaditeľku, že by povedala, jak nám to stojí teraz vo fabrike. Jojka, nech sa páči, poďte bližšie. Tak neviem už, či sme prekročili všetok čas, tak ja budem teda... To je už teraz v rámci diskusie, doktor, áno? Bez limitu. Dobre, takže ďakujem, že teda mi bolo umožnené povedať pár slov, ako to teda vyzerá u nás dnes. V 2005 kúpila rodina Knauf. Od 2005. to už je tiež už nejakých pár rokov. Budeme oslavovať 20. výročie, čo nevidieť. Takže sme v podstate korporát a v podstate teda rodinná firma. Isté sa stavia na základoch tej sklárskej minulosti, ktorá tu bola od toho roku 1907 a fabrike sa darí. Myslím si, že zaujalo ma jedno číslo, čo riaditeľ hovoril, keď sa stavala dvojka, tak 29 600. 500, áno, dvojka. Dvojka linka dnes vyrába viac ako 60 000 tón a jednotka viac ako 40 000. Takže ročná kapacita fabriky, pokiaľ nie sú nejaké prestoje, je blízko 105 000. Takže určite je to veľa. Urobilo sa veľa investícií, no a veľa investícií nás ešte čaká. Pán primátor vie, odkedy on nastúpil do pozície, sa vlastne jedná o tom, aby v Novej Bani bola elektrika. Rozvoj fabriky stojí a padá na elektrike, na dostatku elektriky, aby vôbec niekto mohol uvažovať o tom, že fabrika postaví trebárs v tej 3. a 4. hale, ktorá je bohužiaľ aj teraz prázdna. Je opravená, pekná, pripravená na novú technológiu, no ale bohužiaľ teda je prázdna. Čo sa týka toho, čo je teraz vo fabrike, asi mám príležitosť ako prvá vás pozvať pri príležitosti menín tu riaditeľa bývalého 29.6. Budeme mať deň otvorených dverí, takže ste vítaní, aj vy všetci. Robíme to v 5-ročných cykloch, nerobíme to nejakú veľkú akciu, ktorá, že zavoláme muzikantov od výmyslu sveta. Robíme to pre nás, pre našich ľudí, pre naše rodiny, pre našich dôchodcov, pre ľudí, ktorí tam nechali kus svojho života, aby videli, ako sa tá fabrika rozvíja a vlastne ako to s ňou vyzerá. Ja som dnes sa rozprávala s našim riaditeľom, hovorím mu, chcem,
aby sa išlo pozrieť aj na druhovýrobu. Kto ste robili vo fabrike, pamätáte si, ako to tam bolo. Nespoznáte to. Ako, fakt to stojí za to ísť sa pozrieť, ako sa zmenila tá doba. No. Ako, fakt je tá fabrika pekná. Ja sama som na ňu hrdá, som hrdá na to, že tam robím v podstate od školy. Ja som nastúpila v 89. roku. Odrodila som si tam 2 deti. No a už hádam to do toho dôchodku. Ako dotiahnem, ale stále mi tí pridávajú tie roky, takže ešte sa neberiem. No takže všetci ste vítaní. 29, až sa nič nestane, tak 29.6. sa vidíme. No a budem rada. Koľko máte ľudí, zamestnancov? Okolo 250 zamestnancov je momentálne. Technologické obsadenie linky je 11 ľudí. Jojka, ale plus i ďalší, čo robia okolo. Jasné, dodávateľia, tak to je reťazec. Možno hovoriť nejaké 300. Nie zamestnancov firmy. No zamestnancov firmy je 250. Zamestnancov. Bolo 1200. Tak ale boli iné. Nie. 1005 bolo max. Dobre, ja myslím, že dobre, ďakujem vám veľmi pekne. A my ďakujeme veľmi pekne, pani Prosím, Kasanová. Veľmi si vážime vaše slova. Ja neviem rozprávať do mikrofónu, ja neviem. Ešte chcem poprosiť, ak má niekto Nech sa máte otázky nejaké. Tak môžete kľudne dávať, ak má niekto aj také, že sa nechce napriamo spýtať, tak pán inžinier priniesol aj nejaké bloky, môžete aj tam napísať kľudne. Tá výstava, čo tá znamená? Toto poznáte niekto. Rozstavení sa toho tiekol a rozprskoval sa, to bola tá čadičová vata. Čierna pichlová. Čierna pichová, hnusná najčastejšia robota. Typnite si, pani primátorová, kto robí tú najšpinavšiu robotu pri tej vate? Ženy to tie najväčší živel, naša mužská banda hnusná, to najťažšie roboty ženské, kde vydržia všetko. Hlboká ústa. To bol základ fabriky. Tam robil aj Távič. Toto mi venoval ten, ktorý nám robí logistiku. Logistika, neviem, čo to je logistika, Laso. Doprava materiálu zamestnancom. Tu je akože dedo, rušeň. No a tu je izomat symbolický. Moja vnúčka hovorí, že to je Dianka, ona si to prisvojila. Tak to je to. Toto je sklárska píšťala. Toto okolnosti to je spoltá, ale viete už, toto keď chytíš do ruky, to je hotový zbrojný pas k tomu. Keď sa naberali tie veľké kusy, vidíte to, on nabral, teraz to najprv nagúľal, potom znovu nabral ďalšie. Viete, to bola strašne ťažká robota. A preto hlboká ústa Kosecovcom, Lisičanovcom, Zolovianči, čo ešte zažili skláreň, preto ja používam ten výraz skláreň. Viete, preto, to je sklárska píšťala. To je všetko, nie? Jo. Mali sme 4 závody. Toto je do starej vody. Oni ma tam ešte volajú stále, neviem prečo. Keď majú nejaké oslavy, tak do piesku som vtlačil svoje ruky a vydali to kameňom. Tento pipík, čo tu vidíte, tak to je tento môj skrivý prst. Sú to moje ruky odliaté do kameňa v starej vode pri Mariánskych Lázniach. Tá fabrika funguje stále. Zomrel je. Riaditeľ zomrel, bol som mu na pohrebe, dokonca som mu na pohrebe aj múdremu. Viete, keď som hovoril o tom, že to od toho najvyššieho záleží fabrika, to je vidieť na tých fabrikách z tých 4, ktoré sme mali, Dubravka. To vedenie chceli si uchmatnúť každý pre seba. Ten direktor nedokázal udržať tých vrchných riaditeľov pokope. Začali kradnúť a potom rozkradli fabriku jednu. Utekáš to isté.
Tie fabriky sa dali zachrániť, len bolo treba diktátora, možno despotu, Evka, krásny výraz. Bolo treba despotu nedovoliť. Áno, viete, pre mňa ťažké obdobie som mal, keď sme museli tušiť týždeň odstaviť výrobu, Evka možno pamätáte, ale 10 dní to bolo. Fabrika zostala ticho. Nemali sme odbyt. Nemali sme peniaze na nákup nového materiálu. V halách lietali holuby a vrabce. Osvetlené len núdzové osvetlenie. To bolo vlastne niekedy. No, bolo. Tuším, týždeň sme to odstavili. A išli proti mne ženy, pán riaditeľ, a čo bude s nami? Pustiť aj do gatic také otázky. Čo bude s nami? Čo budeme žiť? Čiže tak to máme, to sú vám. A tých príhod, ale boli aj veselšie. No. Toto ešte. Toto niektorí to už poznáte. Keď som odchádzal prvýkrát z fabriky, v 82. roku, došiel za mnou predseda strany Milan Maslen. Hovorí, direktor, idete z fabriky, niečo, išiel som za podnikového riaditeľa. Čo vám dáme, čo vám má nejaký darček? Milan, dajte mi monterky. To nemyslíte vážne. Áno, monterky. Dajte mi monterky, aby som nezabudol na tých, čo väčšinou chodia v robote v takomto obleku. Viete, a ja som si to vtedy zobral a odtedy to mám stále odložené ako zvláštnu archu. A keď som odchádzal do dôchodku, ja som si to obliekol. Ale teraz je to Počkajte, preto nepovolí za do komuny. Tak pozrite sa, prosím pekne. Sú to tie monterky, ktoré som dostal v 82. roku. Kombi, keď ste prešili niektorí. Roky to už. To bolo dávno. Vidíte, bolo dobre. Originálna. Vždy som mal ústu robotným ľuďom. Šuhajda Janko, ho poznal. Kosti vrchu chodili tí ľudia, tam bolo 15 ľudí. 15 ľudí chodilo z Kosti vrchu do roboty na 6. O 3. stávali, keď bola špatný čas, tak peši išli k Tajku. Tam ich zobral, autobus a išli ten kúsok ďalej. Peši z Karlovky po tých krkách hajov, skús to prejsť, keď je pekný čas. Tak prejde úsmech. A tí ľudia vždycky na čas. Na čas. Jožo Broziansky. Raz sme mali haváriu. Ja som tu bol 2 týždne. Buch, na dvere. Vinco Štrba, vysoký, krásny chlap. Taký jak Vojto, vy ste už pribrali odtedy. Mám na to roky. Nevypadáte. Vysoký, Vinco. Už troška malá. Jožo Broziansky taký menší. Tu riadite, máme haváriu na vytrvalce, treba rozhodnúť, čo ideme robiť ďalej. O 11:30 večer. Ja som bol na Slovacký sám. Tam som každý večer, každé po obede som vedel praženicu, lebo iné som si nevedel robiť. No a obliekol som sa, išiel tam. Hovorím, Jozef Broziansky. Čo doporučujete? Ďakujem. Čo doporučujete? Nič, direktore, pozrite sa. Urobíme to provizorne, zadorne sa to rozsype znovu. Treba poriadne, riadnu generálku. Tak, spustite. Viete, výzor toho človeka, robotníka v tých monterkách, tá úprimnosť, tá presvedčivosť. Ja som títo ľudí mnoho razy čerpal. A oni si to spustili, ráno ma ten podnikový tak ma zvozil, že jak si ja dovolím takéto niečo hovorí, tak mu kričíš. Už to pravujú, zbytočne robíš. Čiže toto voláš, dovolíte. To je pre mňa jedna z najcennejších darov, ktoré som v živote mojej praxi dostal. Ešte čo, doktor? Neviem, nech sa chce. Nech sa páči. Pán primátor, nech sa páči.
Pán riaditeľ, ja by som sa opýtal, práve tu je to v tom názve, že ako sme vybudovali a zachránili sklárne v Novej Bani, lebo skutočne nie všetky miesta na Slovensku majú také šťastie, ako je v Novej Bani, že tie sklárne sú tu od roku 1907, stále sú a počuli sme od pani finančnej riaditeľky, že majú pred sebou v podstate svetlú budúcnosť. To je predovšetkým aj vďaka takým ľuďom, ako je pán riaditeľ. A jeden alebo dva príklady, napríklad manželka z Dolného Kubina, tam bolo istebné, hej? Svokor, nebohý svokor bol hutný inžinier. Tí ľudia tam žili takisto, ako my tu žijeme, s tým istebným, ktoré neexistuje. Neexistuje. V Žarnovici bola preglejka, neexistuje. Je tam niečo úplne iné, doteraz to ešte nie je ukončené. Čiže treba povedať, že v Novej Bani dneska kortizol, dajme tomu tu je, ale ten izomat, tá skláreň, to sa ja pamätám, to tu bolo, to tu patrí, to tu bude. Ja verím, že aj tie technológie a všetky ďalšie veci sa prekonajú, aj tá elektrika sa vyrieši. A to tu bude ďalej fungovať tak, ako sa to dneska v podstate aj uplatňuje, lebo práve tie energie drahé a tie izolácie, to je spojená nádoba, čiže tá perspektíva tam je a za to, čo sme dneska počuli, myslím, že všetci môžeme byť skutočne vám vďační. Ja teda osobne tiež veľmi pekne ďakujem. Ja mám sám zbierku tých poznámok, tak ako ste si ich tu dneska spravil pre seba, tak sem tam tie poznámky dostávam aj ja od vás. Ja ju mám, zbierku tých poznámok, tých rád, tých nejakých 5P alebo tých rôznych zásad. Ja to neberem na ľahkú váhu a ten vek, aj ktorý vy dneska máte a tak, ako fungujete, ja skladám klobúk, ja skutočne obdivujem toto, že jak ste dneska túto prednášku bravúrne zvládol. Veľká vďaka. Jak vznikol kortizol? Po 50 rokoch som bol na strojárenskej výstave v Brne s Jurom Kovačičom, ktorý bol môj spolužiak z priemyslovky, hore Kovako, čo má na vedenie. V 2008 roku. Bol som jeho stánku, naraz došiel k nám chlapisko. Janoši. A on ma tlmače patrili pod Škodu Plzeň. A on bol riaditeľom tlmač, Juro Kovačič. Ma predstavil, to je môj kamarát, inžinier Pavel Petre, bývalý riaditeľ izomatu, z Novej Bani. Luku, ja budem tlmočiť. Tlmočiť slova, čo povedal ten Čech. To bol generálny riaditeľ Škody Plzeň. To boli veľký boss, samozrejme na dôchodku. Nová Baňa, ty kluku, ja sem tam mal, ja sem v Novej Bani, raz si ma zavolal Štrouka, hovorí, zavolal si ma k sebe a mi hovorí, prosím te, zachráň ma, generálny riaditeľ Škody Plzeň, veľký boss, zavolal si ho predseda federálnej vlády Štrouka, prosím te, zachráň ma, čo máš pre Boha? Vo federálnom zhromaždení je nejaká Štrbavá ze Slovenska, z Novej Bani. Štrbová. Ešte raz. Štrbavá. Nejaká Štrbavá ze Slovenska, z Novej Bani. Proste tak, keď ma vidí, tam ma prenasleduje. Idem za predsednícky stôl, ide za mnou. Idem na toalet, ide za mnou. Čaká ma, dokiaľ ja vidím ešte rispore, nemám zapnutý, on ma už čaká pre mňa. A stále ma otravuje, prosím te, nestojím tam, postav v tej Novej Bani. Ja to už nevydržím. Štrougal hovorí tomu generálnemu. Došiel som domov, hovorí ten generálny. Zavolal som investičera. Poď sem, postav v Novej Bani na Slovensku nejakú fabriku za 70 miliónov. A sú generálny, ale mi tak. Ticho, nevyprávaj, postavím tam niečo. 70 miliónov pre Škodu Plzeň bolo. Postavili fabriku. Vinco, jak sa volal ten tajomník Krajčíkov? Tencer. Nie ten Vinco, Tencer. Eliáš, Janko Krajčík, ten Štrbovej manžel robí v tlmaču. Oni tlačili na tú poslankyňu, aby otravovala toho Štrbova. A ona išla motorová pívač. Priatelia, vďaka nej, tu máme kortizol. Postavili fabriku, múry vyťahli, a nebolo do toho čo dať. Technológia myšky nebola. Technológia nebola nikto nebol, nejaké spojovacie články na atomový program. Viete, ale taká bola doba. Tak hlboká ústa pred pani Štrbovou, môže ste niekto s ňou rodina. Ale ona nám
doťahla kortizon. Môžem doplniť? Doplniť. Po nočnej zmene ona bola robotníčka v preglejke. Cestovala do Prahy rýchlíkom, samozrejme, a ze Štrougalem, ako sa bavila o tom, aby tá fabrika bola. Veľká česť. Robert bol jej manželom a robil doľajársky inžinier. Takže, a teraz, koľko má kortizol ľudí? Jojka, Cirka. Oni sú väčší ako my. Tak 280 budú mať. No vidíš, a takéto priatelia, takéto dve fabričky, keď sú v meste, to sa primátorovi žije. Dáne len tak chyčia. Všelijaké príspevky. Aj tá tretia fabrika, že to Marušková, tí majú vyše 200 ľudí už. Áno, takisto. Počujte, tá Marušková, to je jedna skvostná žena. To dokáže málo. Viete, to ja tu na tých ľudí niektorí. Kovohrom. Ten riaditeľ a majiteľ, lebo čo to je tam? Pelegrín Roman. Pelegrín? Majiteľ. Viete, čo to je? To je múdry človek a ten Kovohrom stále žije. Takže tu nás sú tí ľudia, ale nie dať priestor. Manželka Ivanka. Čo ona dokázala z tej budovy porobiť? Hlboká ústa. Takže krásni ľudia. Najkrajší ľudia vo Varšavskej zmluve, teda bývalej, sú Novej Bani. No. Ďakujeme krásne. Ak má teda niekto otázky ešte na pána inžiniera? Momentík, idem za vami. Jarko, ale s týmto som nepočítal, pozor. Nie, že nejakú. Ide o to, že biznes dane nie je. Tých ťažkých vecí bolo pomerne dosť, no. Vedel by si povedať takú nejakú najťažšiu vec, čo si musel prekonať, alebo že veľa ich bolo, hej, čiže tak dá mi nejakú jednu, že by si povedal, že tak toto bolo asi najťažšie urobiť. Môj zlatý. Smrťák, Tuska i Kozarovce. No doplne. No to bolo Tuska i Kozarovce, prvý smrťák. Povedať, že už nepríde do hlavy. Áno. Presne. Vidíte, to je tu, spolu cítime. Keď som museli oznámiť čenie, Pustaj. Jul, pustaj sa bol. Trikrát som bol oznamovať žene, že je vdovou. Môžeš si pripraviť reč, akú nechceš. Môžeš sa tváriť, jak s ňou spolu cítiš. Môžeš vyliať srdce pred ňou. Ale keď jej to povieš a vyskočia deti, ešte školopovinné, a vrhnú sa na ňu, tak stratíš glanc. A preto som, a žiaľ Bohu, v niektorých prípadoch bol tam alkohol. Som neznášal. Bojoval som a sa mi podarilo obmedziť. To boli najťažšie chvíle, viete, to boli. Potom raz som, v ďalšom prípade som si žene povedal, že stala sa tragédia, váš manžel v robote zomrel a hovorí, a chcel som to vylepšiť. Doktor, vy to poznáte z vašej, vy ste iné, ale my, čo sme vy to prežívate šťastie, ale my to keď som jej povedal, že váš manžel bol čestný človek a ona skočí po mne, nehovorte v minulom čase. Jak to povedal? Preto som bol v niektorých prípadoch hlboká ústa pred Martincom, pred Ferom Bakošom, že obháňali vedúcich a vedeli, že je zle. Peter Bakoš. Peter Bakoš. A už keď vás vidíme, musím aj na vás, netrpíte. Mala na starosti ako manažérka kvality. Robili sme ISO 9001. A dal som jej taký lístoček, lebo vedúci nikto nechce robiť, písať, viete, to vedúci nie. Taký lístoček som napísal. Inžinierka Kisková je oprávnená dávať mojim menom rozkazy. Kto odmietne, nech ho chytne za ruku, nech príde ku mne. Ani s jedným neprišiel. Každý pondelok. Stačil taký malý káno. Mám ho. Demokrat. Kto chce, ja ti pomôžem, ale teba nepotrebuje. Došiel mi jeden vedúci, pán riaditeľ, potrebujem zvýšiť plat. Mesiac bol vo funkcii. To nemyslím vážne, po mesiaci.
No keď mu dám 50 korún, tak on odíde s vami. Áno, Ferokola robí personalistu. Sem od zajtra nie je našim zamestnancom. Odišla preč. Čo keď v Novej Bani prejde električka, čo fabriku rozpustím? Nič sa nestane. Nenahraditeľný primátor. Zbaviť sa ich okamžite. Ešte ťažké otázky. Ďakujeme krásne. Ešte teda, ak má niekto nejakú otázku? Váš Špírek, nech sa páči. Pekný večer všetkým, aj vám, pán riaditeľ. Ďakujem pekne, duša. Mne ako si nedá, ja som prežil 30 rokov vo fabrike. Neviem, možno aj 40, ale mám svoje roky a je to poňaté troška ako odslava vašej osoby, ale v každom prípade treba povedať, že česť vašej práci. Ste sa ako generál teda postarali o fabriku, to znamená, že v tých ťažkých časoch ste proste viedli tú loď počas tých búrok, hlavne tie obchodné veci, klobúk dole, to musím uznať. Ale pre objektivitu chcem povedať aj troška z iného súdka. Za prvé neboli 4 VPN-ky, bola jedna, len sa menili členovia. To mi povedal Jano Múdry, pozor. Dobre. Ešte raz. To mi Jano Múdry povedal, že sú tam 4 VPN-ky. Ja som nepočítal. VPN-ka sedela s pánom Múdrym, dal nám vybrať. Petrek, Urda, potom Karol Bona bol, Karola sme nechceli, tak sme sa zhodli, že teda chceme pána Petreka. To som nevedel. Tak to bolo, ja som bol šéf VPN-ky a tak to bolo. Vy ste nikdy neboli nadšení, že VPN-ka vás dostala do fabriky, ale to je fakt. Dobre, ideme ďalej. Boli ste despota, to je pravda, že proste tie vaše manažerské metódy teda neboli pre každého. Do pár ľudí to malo ťažké, ale ja som s tým nemal problém. Ja som proste chcel pre tú fabriku takisto ako vy, aby sme proste fungovali, aby sa dalo čo najlepšie zarobiť a aby sme sa všetci mali dobre. Sme Bančania a všetci sme chceli, aby tá fabrika bola naša novobanská. Čiže ja verím, že ten názov, čo ste si dali, že ako sme zachránili fabriku, istotne ste nemysleli akože len na seba, ale že myslím kolektív Izomatu, ako zachraňoval fabriku. Je to množné číslo a priori. V poriadku, ja to aj tak chápem. Ako sme vybudovali a zachránili sklárne v Novej. Sme. Tam je vaše meno. V poriadku. Tak. Odznelo tu veľakrát, že úcta ľuďom, samozrejme máte pravdu, pretože tí ľudia proste to viedli, tí ľudia robili na tej fabrike, tí ľudia sme tu žili, sme tam trpli a priznám sa, sníva sa mi ešte o fabrike, aj dobré veci, aj zlé veci. Čiže je to hlboko v nás, je to v tých hlavičkách našich a pamätáme si všetko, čo sme prežili, aj teda s tým despotom, aj tie pekné chvíle, čo boli, samozrejme. Len chcem to povedať, že vy ste prišli ako Bratislavčan. Ja to ako chápem, ako manažer klobúk dole, nemôžem nič povedať. Ale ja si myslím, pán riaditeľ, ak mám byť úprimný, z úcty sa nikto nenaje. A ja si myslím, že keď sa robila privatizácia, myslím si, že zamestnanci mohli obísť ďaleko lepšie. Mohli čo ďalej? Mohli obísť ďaleko lepšie, čo sa týka financií. Alebo aj horšie. Rozumiete, Julo by vedel vyprávať najlepšie. Bol šéfom odborov. Koľkokrát som hovoril Julovi, Julo, poď ideme založiť zamestnaneckú akciovku. Nie. Boli proste tlaky, Julo je dobrý človek, ale bohužiaľ nedovolil si takéto excesy. A potom zrazu mal byť Rockwool, potom prišiel Mečiar a zrazu tam bola Izoba. A potom sa predávalo, vy ste mali 7,5%, ste predávali, potom tam prišli zamestnanci, možno, že si niekto kúpil auto. Ale ja si myslím, že ľudia si mohli kúpiť aj Prepáčte, pán Špírek. Toto nie je reminiscencia na celé pôsobenie tohto. Toto je o niečom inom. Čakám vašu otázku. Ak je to odskladne poňaté, tak nie je problém. Čakám vašu otázku. Ja som končil. Čest vašej práci, pán riaditeľ, a chcel som povedať, čo som povedal. To je všetko. Dobre, ďakujeme. Ešte niekto? Dobre. Vieme? Nech sa páči, môžete pravdu. Dobrý deň, prajem. Moje meno je Viera Šedivcová, som zo Žarnovice. A mala som tu čest 12 rokov stráviť svojho profesného života v Novobanskej sklárni a
môžem povedať, že si s veľkou láskou spomínam na to obdobie a pán generálny, vám som priniesla ako zarytý, teda proti alkoholu, tak čistú čučoriedkovú šťavu z kopaníc. A som rada, že som dnes mohla byť s vami tu, aj s mojimi kolegami. A rada by som povedala, že trošku tak aj závidím, že v Žarnovici Preglejka neprežila, Sandrik v Hodruši Hamroch neprežil a vďaka teda určite aj tomuto despotovi fabrika funguje aj dnes, aj vďaka všetkým ľuďom, ktorí tam pracovali. Ja naozaj si veľmi vážim to obdobie 12-ročné a keď som teda mala aj tú časť 4 roky stráviť v parlamente slovenskom, neboli to také vzácne roky ako v Novobanskej sklárni. Ďakujem pekne. A keď som nastupovala do sklárne, mohla som si vybrať z 3 pracovných pozícií v tom čase a všetci ma odhovárali, ktorí ho poznali. Nechoď tam, nikdy si nerobila vo fabrike, z mestského úradu odchádzaš do fabriky. Vieš, aký je tam riaditeľ? To je taký raz, to plačom odtiaľ budeš chodiť. A práve preto som sa rozhodla a ani raz som nešla plačom. Až keď som skončila, odchádzala, ale nie plačom preto, že by mi bolo ľúto za tou pracovnou pozíciou. Išla som niekam inám, ale za tými ľuďmi, s ktorými som tam mohla pracovať a som rada, že vás tu, Julka a Ivicu, že vás tu mnohých dneska som stretla. Takže ďakujem pekne. A aby ste v takomto zdraví a ešte aj s takými kognitívnymi funkciami mohli ešte mnoho rokov žiť. Ďakujem. Zvolávam garden party na moju 90-ku. Neviem, čo to je tá garden party a to ti beri sa dobrá večer. Pod zvoničkou. Pochopenie. Dohodnuté. Ešte niekto, ak má teda nejakú otázku? Nech sa páči. Ja len takú krátku otázku suniem, že pán riaditeľ mi dal jednu takú palicu, ktorú on sám vyrezával asi tak, možno takto je vysoká a ja som mu dal medzi dážniky. A mama mala teraz druhú operáciu, už má 83 rokov, vyťahla tú palicu teraz a prechádzala sa po dvore a hovorí: taká výborná palička je toto, presne na moju výšku, tak dobre sa mi s ňou chodí. A hovorím, no to ti vyrezal pán riaditeľ Petrech, aby si vedela. Takže tá palica u nás stále žije. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem pekne. Tak, ďakujeme veľmi pekne, pán inžinier Petrech, za vašu prednášku, za vaše slova, za to, čo ste teda všetko spravili pre sklárne, pre ľudí a nech sa vám teda naďalej daria v dobrom zdraví. Veľa zdravia. Ďakujeme krásne. Ďakujem. Máme Mestanová baňa, ešte takú malú pozornosť pre vás, nech sa vám páči. Aj my ďakujeme. Ďakujem všetkým. Ešte by som chcela dať do pozornosti ďalšie stretnutie s osobnosťou, ktoré by malo byť 9. apríla, tiež v priestoroch Mestskej knižnice, a bude to s pánom inžinierom Williamom Polnišerom, bývalým šéfpilotom a riaditeľom leteckého útvaru ministerstva vnútra, a bude na tému Môj život v oblakoch. Takže tešíme sa, ak si nájdete čas na stretnutie s pánom inžinierom Polnišerom. Ďakujeme za pozornosť. Pekný večer ešte.